Vítajte ľudia u ďalšieho videa a dneska si ideme zahrať Zombies na Hypixelu. No môžeme ísť na to. Jak poznáte, čo sú Zombies, napíšte do komentárov. Jak neviete, tak ja vám to teda vysvetlím, čo sú. Jak to neviete. No Zombies sú taká, že hra, kde hráš proste s nejakými hráčami a keď ťa zabijú všetci zombíkovia, úplne všetkých, tak hra skončí a prehráš. A keď ich zabijete až do round 30, tak to vyhrá. Tak to vyhráte. No, tak my teraz si to ideme zahrať. No, je to toto, môžeme ísť na to. Ja som to už veľakrát hral, no musím sa priznať, len keď som mal ten launcher, mi vypínal počítač, vôbec mi nešiel oficiálny Minecraft, tak som to nemohol natočiť. Veľakrát som chcel, kedy sa už niekto pripojí, všetci, to asi bude musieť vystrihnúť. Tak som veľakrát chcel, no nešlo to. Tak. Už začíname, dobre. Dobre, už sme začali. Ja si idem do tohto, to môžem počas natáčania vysvetľovať. Teraz je round 1, to je úplne easy, strašne moc. A vidíte, sme tu 4. Ja ani na toto video nemám miniatúry, si musím potom urobiť. Vlastne som si uvedomil, keď budem nahrávať, asi dneska ešte vidieť, tak je práve 6 hodín u nás na Slovensku. Tak večer, tak neviem, či to nahrám. Asi to zajtra nahrám, uvidíme. No, ja to už veľmi moc poznám toto, ale vy to nepoznáte. A budem ešte takedy natáčať ďalšie videá z tohto. No. Bedwars už nehrám a to je po druhý krát, čo hrám na nejakom serveri. Toto je Hypixel. Moc hypixel.net. No, jak neviete IP adresu Hypixel, tak je to moc.org či moc.hypixel.net. Skúste to a môžete si zahrať aj toto, jak budete chcieť. No dobré. Koľko minút? Na 4 minúty natáčame. Ja si idem zobrať túto pistolku. Tu sú také pištole rôzne. Tu sa veľa sa tu môže otvárať. Sa tu môže veľa toho otvárať. Tak tuto sa to zatvára. Ja som v tom profík, už som to hral asi 1 000 000 krát. Mňa to celkom baví. A na ďalšie natáčanie môžeme skúsiť aj iné mapy.
Toto je Dead End, sa to volá, takže dead je zomrieť a end je koniec, takže čo to nedáva zmysel dokopy. Zomrieť koniec, no to je také čudné. A tu, tam kde sú moje, tam kde bežne ukazujú levely, sú, že koľko nábojov mám. To som sa tiež asi dozvedel tak o milión rokov. A keď zoberieš max ammo, tak to máš úplne max. Otvoril garden, tam nič mi netreba. Keby radšej otvorila partners. A neviem, či toto vyhráme, asi nie, lebo šance na toto vyhrať je podľa mňa 0,0000001%. Je to strašne ťažké. Fakt ťažké. Koľko? No nevyhrávame, ale máme jak druhý najviac. Kámo, ja tu mám jediný skin. Chápeš ma? To je. A jak ste si nevšimli na ďalšom videi, či na predchádzajúcom videi, tak mám aj cape. A môžete napísať do komentárov, že či to máte radi a či sa vám to páči. Mne sa to dosť páči. A preto to používam. No chcel som nejakú inú, ale nemal som na výber, tak toto. Jak ste v tom profi, jak to stiahnuť, viete, tak mi to môžete napísať. A už niekto zomrel. Vlastne nezomrel to. Keď niekto zomrie, ho musíš revivnúť. Ja ho idem revivnúť. A potom sa oživí kurník šopán. Ty lopať, čo tu robíš? Dobre. A keď skončí round, sa oživí a má to niekoľko sekúnd, alebo ho môže nejaký hráč živiť. Ja vám to celé video vysvetľujem všetko. Lebo moc ľudí to nepozná, na Slovensku málo, teda dosť málo. Hrám asi s nejakými Angličanmi, čo ani nerozumia po slovensky, tak si myslím. Kámo ty? Are you angry? Je tu tá hlava? Neviem. Tu je ten zvuk. Jak sa točí. To je taká, že roztomila. Konečne round 10, to je teraz na začiatku také nudné. Where power? Tu hore je power and the power station. Viem aj dobre po anglicky celkom. Musím sa priznať. Tak. A jak ste nepočuli na minulom videu, mám nový počítač a tak mám dosť veľmi veľké FPS-ka, mám oficiálny Minecraft a už mi to tak neseká a hlavne mi to nevypína tu najtrojnejšie. Nie, Sunsetcl, čo to je? To nedáva zmysel. Finefor, to už dáva. Breliso tiež trošku, ale to nie.
A moje meno asi najviac dáva zmysel. A asi si budem musieť zmeniť na to moje meno, čo mám na kanále. Dám mu nejakú skratku. Možno Crvse a tvoj nie. Tak Crvt Ad bolo dobré. Kde je ten zombík silný? A ešte v takých, že 10, 20, 30 sú takí silní zombíkovia, ktorí tu práve je. Chcem vám ho ukázať. No práve tam je ten bomba jedna. Zničiť, zlikvidovať. Dobre. Ja som to dokončil. Oh. You completed round 10. Alebo ten. Nemám najmenej goldov. Nemám najmenej goldov. Čo to vravím za blbosti, neviem počítať, alebo čo? Neviem asi počítať. Ani vravieť neviem. Tak je ryb. Ty máš dosť dobre, ja si tiež sem. A sú tu aj také česty, ktoré ti môžu dať rôzny predmet, to si idem brať. To je presne tá česta. Kámo, to je moje. Jup. Má tú istú zbraň. Čo je to? Zombie soccer. To má veľmi veľa tohto. Hlavne nech tá sekera mi je na nič tu má. To nikdy nechcem. Unactivated. To je už príliš zombíkov. A už niekto zomrel. A zomriem asi aj... Ujuj. A ja zomriem. A som ryb. A som tyhat. Nie. Veď prečo všetci zomierate jak nubovia? Tu je miliarda ide po mne. His name. Ja to nedám. Kámo, tu je ich toľko veľa. No to asi nevyhráme s takými nubovými, čo zohru, či zomru na round 12. No tak som nezomrel. Ešte som ani vôbec nezomrel. Toľko kecam, že sa až mýlim. Na každom, na miesto počítať, poviem počítač, no. Fakt som sa dobre učil. Ale to nevedia hrať, ja nechcem byť taký had. Prečo všetci zomierajú? Veď čo ti je? On zomrel na... No keď nikto nemá skin, mám úprimne nešťastie, že som s takými nubovými. Už je round 13 a oni zomierajú. Ja som asi najlepší z nich v tomto. To nie, že by som ja zomrel, nie. Budem sa snažiť vôbec nezomrieť. Kde sú čapečkovia, kamo? Tu je. Dobre. Keby niekto... ja si idem počkať. Tu sú aj takéto... že proste neviem, jak to nazvať, ale
že si môžeš rôzne super schopnosti som chcel povedať. Kúpiť z toho, ja zomriem, nie, opovážiš sa zomrieť. Opovážiš sa zomrieť moja postava. Tak. No tak. Sa budem vychvaľovať, že som vôbec nezomrel a potom som ryb. Nie. Tak. Ale všetci zomierajú. Nie, není to možné. Okrem mňa. Všetci zomreli, iba ja som nezomrel. To je aj dobre. Veď hor. Aha, to je capeček, že? Aha, to je aj typek. Vec hor. Neviem teraz, dobre, už som ho trafil. Kde je? Že som ten, tu je milión vážne. Keby si išiel preč, prosím ťa, zombík. Au, to páli. No to je moje využitie, idem si kúpiť viac srdiečok, to sa mi zíky. Koľko už natáčame? 17 minút, fakt málo. Nie, že toto video bude 17 minútové, lebo ďalšiu hru nestihneme. Alebo urobím aj ďalšiu hru, ľudia. A nejak to video postriham. Chcem si ešte spýtku kúpiť. Lebo nič iné tu dobre také nie je. Alebo spýtku nie, ja si kúpim niečo iné. Alebo asi nič. Využijem tie goldy. Spýtka je mi na nič. Na nič mi je. 5. A prečo nehorí, kamo? Že nehorí? A ešte armor si môžem kúpiť lepší vlastne. No tak tento už horí. Dobre. Ešte 300 goldov mi chýba na ten armor. Možno sa pýtate, jakže to viem. No, preto, lebo som to už miliónkrát hral. A videl som, že to stojí 300 samozrejme. Teď. To už máme. Som si kúpil ten armor, lebo skoro jediný ho nemám. 700, 716, 726, 36, 756, dobre. Zmizni z hor. Nie, ja nechcem už prehrať hneď na začiatku. Poď Nie. Juj. Už som zomrel. Ámo, to si nerobíš srandu. Dobre, idem od znova. Ďalšiu hru, natáčam 19 minút, tak idem ďalšiu hru. Mne normálne až spadol mikrofón.
Dúfam, že počuť. No. Ale prosím, to je znova ten. Kámo, nie, všetci bez skinu. Prečo tu nik nemá skin? No. Nie, prosím. Zase 5 hodín, kým startneme. No, už môžeme startnúť a jediný, čo to nemá skin, je ten. Dúfam, že mi nevyplo zvuk. Ale kámo, a ty žiješ? Žiješ? Lebo vypadá, že asi nie. No, žije. Tak žije. Ale zase tento nežije. Dva jedna. Škoda, že som raz zomrel. Ale to je málo. Keby som nezomrel, tak by som to aj, tak by to už bolo vyhraté, lebo keď, no veď, to je na dlho. Najviac goldov, tak nemám. A to je capek, tu je capek a tam je capek. Kto má 500? Ja mám 340. Žiješ? No, žije. Rip. Dvaja? Nie sú dvaja. Niekto keby sa otvorili hotel plus... Nejdem otvárať opice. Tam to je hrozné, lebo tam hneď prehráme. A úprimne, že moc ľudí toto nenatáča zombies, tak možno uspiem trochu. Veľa videí som natočil takých, čo niekto asi nenatáčal. Málo kto, napríklad ten Tomas, čo som staval. Dík hotel potrebujem. Mám túto motičku alebo zbraň, no vypadá to jak Minecraft motika. Drevená a kamenná. To sa rímuje. Či skôr je to jak baznička. Toto video bude asi mať 40 minút, ale trošku to asi postriham. Uvidíme na čase. Piu. Cepeček. Shotgun. To mi asi netreba. A kde je táto cesta? Počkaj. A partner. To je ďaleko. Ale mohol by teraz niekto otvoriť a partnery. No práve to vravím. Jaká náhoda.
Ale ešte nemám dostatok goldov na to. A myslím, že táto hra je už dosť vysvetlená. A píšem asi aj do videa, že hrám aj mapu, alebo do popisu. A dám tam nejaké video, čo sa k tomuto hodí, čo není žiadne. Napríklad to z Bedwarsu som tam dával do popisku na ten iný. Na ten druhý bez hráčov. To bolo no nie také zábavné jak ten normálny. Tu som si proste stiahnul mapu a hral som tam. A zoberám si toto. A potom si ešte 900 goldov alebo 866. Veď pod za mnou. Tak už nie 866. Tak teraz už 700, tak nič. Dobre, idem. Tu si ty, kamoško, sa sekáš jak neviem, jak bager 1000. Rýchlo to využijem. Kde je nejaký cápek? Rýchlo, lebo už... No tak už nič. A už máme max ammo. A ešte tu je aj... čo som mal minulé, je insta kill, ktorý zabije na jednu ranu nejakého zombika, ale je to na určitý čas, lebo tak na 10 sekúnd. Dobre, idem normálne hrať s tou motikou, už ma to nebaví. Ja vravím, že motika to je pistol. To je rifle a to je pistol. To je... Čapeček sa nám odkázal. Tu je capek. A dosť nás štvaný capek. A jak neviete, tak v Minecrafte pridali nové psy. Nie teba, nemyslím. Napríklad také rôzne varianty, aj psy armor, jak neviete, tak to už budete vedieť. A jak viete, tak môžete napísať do komentárov, že to viete. A to je už v takejto verzii. To malo byť súčasťou toho verzie nové 1.21, ktorá ešte nevyšla, ale dali to, ja hrám na novejšiu verziu, čo nevidíte jaká je, a je to 1.20.6. Ja som chcel. Veď ber? Dobre. Čo mi padne? Nie, ámo, toto je najhoršie, čo môžete mať.
Tak si potom ešte znova, keď bude mať 100. Au! Ty si sa zabil. A už je to. Náš bráško je už tu mám, no tak nemám spítku. Kde je? Capek, kde si? Ty poď sem, ty poď. Ja ťa vypnem. Minule som killol tohto a dokončil celý tento, možno aj teraz. No nie, ale aspoň som completo round 10. Je tých zombíkov vždycky miliarda. Jej! Som sa teraz trošku zľakol. Na Halloweene bude mať nejaký špeciál. No. Neprezradím ho vám to, lebo je to špeciál. Takže konečne prosím, nech mi nepadne to isté, lebo to bude hrozné. Modlím sa. Jop, ale mal som to aj predtým, čo je trošku zlé, ale no, tak čo už. Ale to je dosť dobré. Dosť dobré. To je dosť dobré. Ale vravím ale je ich tu ako si moc. Vieš, že ich je tu ako si moc. Všetci idú po mne. Au. Max ammo. A môžeme ísť do Power Station. No. Koľko už? 43 minút natáčame. Neviem, či to nejak stihnem. Ty si môj bráško teraz v pasmi. To sa mi hodne ľúbi táto zbraň. On je hneď podo mnou. A dvaja sú tam. Poď sem. Si môžem zobrať môj Veď poď, nerob mi.
Toto mu napíšem. Škoda. Ale to je už otvorené, že? Je to otvorené. Ale toto nie je otvorené. Jej! Je, tu je ich veľa. Juj. Ty... Jej! Už som bol skoro mŕtvý. Tu je A, tu je ďalší. Ešte nikto neobjavil Max Ammo. Tak to ničil blok. Nič není dobré. Krem tej spýtky, to je trošku dobré. Je. In alley. Jak? To sú takí nubovia, že ich zabije jeden zombo. Konečne Max Ammo. Ty! Nie, opovážil by si sa ma zabiť. Nie, ja som ryb, tak nie, som rybok. Bum, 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 bum. Bum. Bum, bum. Je tu niekto? Není tu nik. Oh. Prečo niekto to kiltol? To je najhoršie, čo sa môže stať. Keď nepočítam, že hra skončí, a to je nejako moc. A všetky sú naraz ryby, lebo...
A ja mám toľko goldov, čo ani nie je možné, že toľko mám. Arvias je celkom dobrý. Nie. Ale zomrie. Nie, že ma zabijú. To by bolo bruto. Ja na to kašlem. Jaj. Nie, upováž sa ma zabiť. Arbel is down, čo? What? What? Tu je príliš, ale že príliš. Aspoň, že som tu s niekým. A dám si extra health. Dobre. To asi zrejme nikto to nepoužíva, dobre, dík. No, kde je tak dlho? Ten capek to isto už nevydrží a idem pomôcť, lebo zatiaľ vyhrávame. No tak to zombíkmi zabitím. Ja mám 202, majú menej. To je už dosť. Kamo, mám málo týchto. Čo to? Musím nájsť nejaké max ammo. Ty had. Ty! To nedávam. To som nedal.
Jo, to som stihol. Oni to všetci kill dali. To si robíš srandu. Počkaj, tento mi je známy, počkaj, ten mi je dosť známy. Ja som s ním vyhral prvýkrát. Možno vyhráme ozaj. A presne, že sme boli dvaja. Tak nikdy sa nevzdávať. A ja mám už slabú lopatu. No tak nič. No tak ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Jak hej, dajte like a odber. No. Učím sa so zombikom a čus.